Ďalšou časťou, ktorú ideme preberať poslednou deterministickou metódou identifikácie, je identifikácia na základe použitia všeobecného signálu. Čiže rozoberali sme si deterministické metódy, kedy sme mali skokovú zmenu, kedy sme mali sinusovku na vstupe a dnes si preberieme niečo podobné ako sinusovke, ale také, čo má výhodu proti tým predošlým metódam, pretože nám príliš nerozhádže náš proces ďaleko od pracovného bodu, to znamená, že dovolia nám to aj operátori robiť. Preberieme si tzv. Metódu autotuningu, čiže automatického. Táto metóda sa používa najmä na automatické nastavovanie PID regulátorov. Čo my z nej použijeme, je výpočet časových konštant procesu. Čiže budeme ju používať len na výpočet časových konštant, nie na výpočet zosilnenia alebo na výpočet dopravného neskorenia, tam použijeme iné metódy, ale ak by sme chceli určiť časové konštanty, tak môžeme použiť túto metódu. A v TAR 3, čo budete mať ďalší semester v zime, tak tam ju budeme využívať na automatické nastavovanie PID regulátorov. Čiže ako funguje metóda autotuningu, alebo aj sa volá Ostrom Hegund. Ostrom-Hegundová metóda podľa dvoch Švédov, ktorí ju vynašli. Čiže uvažujeme, že máme riadený proces. No a obyčajne sa ho snažíme riadiť nejakým PID regulátorom, povedzme. Čiže uzavretý regulačný obvod vyzerá nejako takto. No. A chceli by sme niekedy prestaviť parametre regulátora, tak v tom prípade zapneme druhú vetvu, zapneme tento autotuner a autotuner nie je nič iné ako relé. No. Čiže zapneme dvojpolohovú reguláciu. Čiže ako bude fungovať dvojpolohová regulácia. Čiže povedzme, že zapneme riadenie na maximálnu hodnotu. Keď zapnem riadenie na maximálnu hodnotu, tak pravdepodobne mi ten výstup začne stúpať. No, začne stúpať. Keď presiahne nejakým spôsobom žiadanú hodnotu, tu je ešte škaredo nakreslené, riadenie prepnem na minimálnu hodnotu. Čiže ten výstup, aj keď som riadenie prepol na minimálnu hodnotu, výstupu to ešte chvíľku trvá. Takže on bude najprv stúpať, ale potom si konečne uvedomí, že už ide na minimálnu hodnotu riadenie, tak výstup začína klesať. Ano. V čase, keď výstup prekročí, sa dotkne žiadanej hodnoty, tak v tom čase riadenie opäť prepnem na maximálnu hodnotu. Čiže výstup, samozrejme výstup, keď ide takto strmo dole, tak on pôjde stále dole, ale zase po určitom čase, keďže riadenie je na maxime, sa vyberie hore. A opäť v nejakom čase pretne žiadanú hodnotu a presne v tom čase sa riadenie pretne na minimálnu hodnotu. A takto to budem robiť dovtedy, až kým tie kmity na výstupe nezačnú byť ustálené. No čiže na začiatku sú nejako dlho trvajú, majú nejakú veľkosť, ale po určitom čase sa ustália a zistíme, že majú amplitúdu, svoju veľkosť, že majú hodnotu A. A takisto budeme vedieť, ako dlho nám tie kmity trvajú, čiže odčítame si periódu týchto kmitov. Takzvanú PK, kritickú periódu kmitov. Prečo kmitickú? Prečo kritickú? Pretože tento proces je na hranici stability. Ano. Kmitá kmitmi, ktoré sa ani nezmenšujú, ani nezväčšujú, čiže je na hranici stability a to celé nám spôsobili
obdĺžnikové pulzy s veľkosťou nejaké H. Čiže obyčajne to H berieme nejakých pár percent od ustálenej hodnoty riadenia, čiže také, aby nám dokázalo tento proces rozkmitať, nie príliš veľmi, ale zároveň tak, aby sme dokázali tie kmity pekne vidieť, aby neboli schované v šume. Čiže to, čo sme teraz dostali, je systém na hranici, na hranici stability. Čo vieme o tomto systéme ďalej? Okrem toho, že je na hranici stability. Keď ide riadenie smerom hore, tak výstup ide smerom dole, a keď ide riadenie smerom dole, tak výstup ide smerom hore. Čiže keby toto bola sinusovka, tak by sme hovorili, že tento výstup je oneskorený o nejakú hodnotu φ. Aký je ten uhol φ, o ktorý je výstup oneskorený? Čiže keby tu bola sinusovka, tento ide práve hore a tento ide práve dole. Čiže okolko je toto tu na posunuté oproti tomuto? O pi. O 180 stupňov, áno? Čiže vieme, že fáza je rovná pi, alebo teda minus pi, lebo ide dozadu. Zdravie. A vieme kritickú periódu kmitov, PK, kde to PK je čas, za ktorý táto krivka sa vráti na pôvodné miesto, čo je táto dĺžka tu. Vieme, že PK je spätá s kritickou frekvenciou 2 pi lomeno omega k. Čiže na základe toho vieme vypočítať kritickú frekvenciu, ako ten náš systém kmita. A posledné, čo vieme odtiaľto vypočítať, je, že vieme vypočítať zosilnenie toho procesu. Zosilnenie, a to je kritické zosilnenie. A to tu nebudeme odvodzovať. Vyplýva to z tzv. Teórie harmonickej rovnováhy. A je dané ako pi štvrtín krát a lomeno h. Aspoň dúfam, že si to nepamätám. Pozrieme sa na to. A lomeno h krát pi štvrtín. Dobre. Čiže na základe takéhoto jednoduchého experimentu s dvojpolohovým riadením vieme určiť jeden bod frekvenčnej charakteristiky. Keď si nakreslím frekvenčnú charakteristiku na Nyquistov diagram, vyzerá nejako takto, tak uhol minus pi, minus 180 stupňov je tu. Sme na hranici stability, čiže toto tu je ten uhol minus pi, a toto tu je hodnota kritického zosilnenia. Je to amplitúda, kritické zosilnenie je v podstate amplitúda prenosu pri, a samozrejme, že tá frekvencia je to pri omega k. Čiže týmto experimentom sme zistili jeden bod frekvenčnej charakteristiky, a síce ten bod, kedy je systém na hranici stability. Už len na základe ZK a omega k existujú metódy, napríklad Ziegler-Nichols-ová a podobné, ktoré nám dokážu nastaviť parametre regulátora. Čiže ak by sme boli v teórii riadenia, tak tento experiment, z tohto experimentu si odčítame, vypočítame ZK a vypočítame omega k, prestavíme parametre regulátora a prepneme zase túto slučku na specen. Čiže to vám budú robiť priemyselné PID regulátory, ktoré majú autotuning, tak jedna z tých metód je práve takáto, že keď mu stlačíte tlačidlo, že automaticky nastaviť,
tak zrazu uvidíte na výstupe z regulátora takúto postupnosť kmitov. Odčíta si regulátor amplitúdu kmitov na výstupe, odčíta si ich frekvenciu a predstaví si parametre regulátora podľa niektorej z metód. No ale nás bude zaujímať akurát časová konštanta. Takže ako by sme z týchto údajov, čo tu máme, to znamená, vieme Z-ka a vieme omega-ka, ako by sme z nich mohli vypočítať časovú konštantu. Čiže povedzme, že máme prenos, budeme ich mať dneska 5, takže označme si F1, že to bude prenos systému prvého rádu Z lomeno TS plus 1 krát E na mínus DS. Čiže predpokladajme, že poznáme zosilnenie a poznáme dopravné uneskorenie, čiže Z a D sú známe nejakou inou metódou. A chceme vypočítať len časovú konštantu, pričom vieme omega-ka, Z-ka a ešte vieme uhol, ten kritický uhol, že je, alebo tak, si ho označíme phi, že je minus pi. Takže ako vypočítame? Slečna Černá, vieme, že toto je absolútna hodnota prenosu. Čiže ako vyrátam absolútnu hodnotu tejto F jednotky? No. Čiže ako vyrátam absolútnu hodnotu tohto komplexného čísla? Povedzme, že Z je kladné. Dobre, aby sme to mali jednoduchšie. Áno. Čiže malo by to byť niečo takéto, krát absolútna hodnota. Dobre, a za S-ko si dajme už je omega. Dobre, a lomeno absolútna hodnota toho menovateľa. Takže, poďme postupne. Ľavá strana sa čomu bude rovnať? To je to, čo sme vypočítali. Čiže vieme, že absolútna hodnota nášho prenosu pre tejto frekvencii je Z-ka. Dobre, toto tu sme si povedali, nech je to kladné, čiže Z. Absolútna hodnota tohto je koľko? To je poradí. Je 1. Pamätáme si prečo? E na... Každé komplexné číslo Z sa dá napísať ako absolútna hodnota zo Z krát E na J uhol toho čísla Z. Čiže to je 1. A čo menovateľ? Čomu sa rovná absolútna hodnota menovateľa? Akú má reálnu časť ten menovateľ? 1. Akú má imaginárnu? Koľko? P omega. Tu je to číslo. Akú má absolútnu hodnotu? Odmocnina z 1 plus T na druhu, omega na druhu. A to omega vieme, že to je omega kritické. To je tá omega, ktorú sme si odčítali. Dobre, takže potrebujem od vás výpočet T-čka z tejto rovnice. Čiže vyjadrite mi z tejto rovnice T, pretože všetky ostatné členy poznáme. Thank you.
a z lomeno zk na druhu minus 1 a krát 1 lomeno omega k, áno. Tak, dobre. Čiže, čo sme urobili? Predpokladali sme, že ten proces je systémom prvého rádu s dopravným neskorením a z neho sme si vyrátali časovú konštantu. A skúsme si tú časovú konštantu vyrátať nie z amplitúdy, ale z fázy. Lebo vieme, aká je fáza. Fáza je φ. No, vieme, že ten prenos má fázu φ. Čiže, pán Malinič, ako vyrátame z tohto tú fázu tej F jednotky? Ano? Čiže, aký je uhol z F jednotky? Čo je to naše φ? Čomu sa rovná uhol tohto tu? Čiže uhol tohto, potom čo robíme s týmto? Ako sa robia uhly? Sčítavajú a odčítavajú. Čiže uhol z plus uhol oneskorenia minus uhol tohto menovateľa. Takže uhol z je koľko? Čiže kde je z na Gaussovej rovine? Aký je jeho uhol? Zostav x je nulový. Dobre. Aký je uhol e na minus d omega e? Aký je uhol e na minus d omega e? No, to je koľko? Koľko je v našom prípade to φ? V e na minus d omega e je koľko φ? Na Maliniš, povedz je to? Nie. Minus čo? Jedna. Prečo jedna? Koľko je tu? Kde tu je φ? Minus d omega. Čiže je to minus d omega. Dobre, a aký je uhol toho čísla 1 plus je omega t, alebo t omega? Aký je uhol tento tu? Čiže čo vieme o tom uhle? Že tangens toho uhla je rovný čomu? T omega. No. Čiže samotný ten uhol je rovný čomu? Minus tam bude a bude tam arcus tangens T omega kritická. No. Čiže čomu sa bude rovnať T-čko z tohto vzťahu? Čiže prehodím si D omega na druhú stranu a dostanem, alebo prehodím si arcus tangens na druhú stranu, aj toto na druhú stranu, dostanem, že arcus tangens T omega K sa rovná minus D omega K minus phi. A teda, keď to tangensujem, dostanem T omega K sa rovná minus tangens D omega K plus phi. A teda T-čko bude 1 lomeno omega k minusom ešte tangens d omega k plus phi. Tangens je aká funkcia? Nepárna? Čiže minus tangens je tangens. Čiže ak by nám tam vyšlo záporné číslo, kľudne ho môžeme dať kladné číslo. Čiže na základe prenosu systému prvého rádu sme vypočítali T-čko jednou možnosťou a druhou možnosťou. Na základe amplitúdy a na základe fázy. Ak nám vyjde to T-čko približne zhodné, tak áno, tento systém je, tento proces, ktorý identifikujeme, je procesom, dá sa opísať systémom prvého rádu s dopravným neskorením časovou konštantou T.
ak nám tie T-čka výjdu veľmi rozdielne, tak ten model nezodpovedá. Musíme hľadať ďalší. Čiže vyskúšajme teraz urobiť to isté. Čiže čo budeme robiť pri identifikácii? Budeme postupne skúšať model prvého, druhého, tretieho rádu. Ak to nepôjde, tak potom model druhého a tretieho rádu s rozličnými časovými konštantami. Teda prvého a druhého rádu, no a druhého, tretieho s rozličnými časovými konštantami. Odvodíme si, pre každý z nich si odvodíme, aký je vzťah pre časové konštanty. Ak nám z niektorého z nich tá časová konštanta sa bude zhodovať pri amplitúde a pri fáze, tak ten model je dobrý. Ak sa nebude zhodovať, ideme na vyšší. Takže skúsme teraz urobiť F2 Z lomeno TS plus 1 na druhú krát T na minus DS. Čiže čo sa zmení, slušná Bugárová, čo sa zmení pri odvodzovaní amplitúdovej frekvenčnej charakteristiky? Čo tu bude akurát? Akurát bude toto, že? Dobre, čiže aký je vzťah, keď tam začnem dosadzovať? Tak naľavo mi ostalo ZK. A napravo bude čo? Áno. Z lomeno čo? Tá absolútna hodnota len na druhu. Čiže to je koľko? To je na druhu krát omega k na druhu plus 1. No. To znamená, že pán Paleš, T-čko stadial sa čomu rovná? Zlomeno ZK minus 1 1 lomeno nie. No. 1 lomeno omega k krát Z lomeno ZK minus 1. Dobre, a ako by to vyzeralo z fázovej frekvenčnej charakteristiky, pán Juriga? Fi by sa čomu rovnalo? Čiže toto je, to je zase 0, hej? Tam, kde to bolo toto bolo koľko? Minus D omega. A tu na bol koľko ten uhol? Tento uhol menovateľa bol ten RCTG T omega k. Dobre, ale teraz je tu na druhu. Čo sa zmení? Nebude tu na druhu. Čo sa robí s uhlami? Čo sa robí s uhlami, keď sa kombinujú? Ščitujú a odčitujú. Takže ešte minus. Čiže čo sa s tým stane na konci? 2, hej? Čiže minus 2 krát RCTG T omega k. Čiže, pán Pálež, čomu sa rovná T-čko? Áno, je to isté, len tá dvojka, teraz neviem presne, kam ju mám dať, takže by som to potreboval od vás, ešte tu na omega k som zabudol, čiže potrebujem, aby ste to nejako odvodili a povedali mi výsledok. Dáme si ten akustanger na druhú stranu, čiže to bude d omega k plus phi, tam ostane, a to ešte, čiže to bude tangens d omega k plus phi, a to bude ešte dvakrát ten tangens, a jedna lomeno omega k.
1 lomeno omega k, ešte aj mínus tam niekde bude, že? Áno. Dobre, a kam sa zobkala tá dvojka? To mi ešte nie je jasné. Ešte vynastrojíte tam dvojka tangent. Čiže tu bude ešte tangent, sa vyhovoríte, že sem dá dvojku? Ja im zúmi to asi nedelíme. Aha, čiže takto vydelíme, je tam v jednom polovicu. Súhlasíte s ním? Ja si ešte nechávam pole otvorené. Ja si musím napísať. Tak, tak. Donútra, že? Myšlienka. Áno, áno. Takže malo mi výsť minus 1 lomeno omega k krát tangens d omega k plus pi lomeno 2. Tak, a opäť, ak nám časové konštanty výjdu podobné, tak sme spokojní, máme systém druhého radu s dotrvalým neskorením a jeho časovú konštantu. Ak nie, ideme ďalej. Ideme ďalej, znamená, že urobíme F3. Slečna Peterková, ako sa zmení tento vzťah? Či ide moc rýchlo? Počkám ešte chvíľu, kým to dopíšete. Čiže skúsme urobiť F3. A prečo tam je minus? Čiže ešte raz. Keď prehodím toto na túto kladnú stranu, áno, a to fi na zápornú stranu, tak budem mať arcus tangens t omega k sa rovná minus fi minus d omega k. Podelíme to dvomi. Dobre. A teraz tangens. Ešte raz, ako vyzerá tangens? Čiže keď budem mať tu na záporné číslo, tangens záporného uhla je mínus tangens toho kladného uhla. Áno? Tangens mínus pi je to isté ako mínus tangens pi. Tak a potom v tej prvej normálne chcete. Tu som mal, bolo tam len, bolo také maličké. Ja som tam bol uzotieral, hej. Áno. Dobre. Takže trojka. Čiže ako bude vyzerať tento vzťah, slečna Peterková? Čo sa tu zmenilo? Čiže bude tu... To jedno je vždy takto, hej? To je jedno a teraz to musíme ešte umocniť na tretiu. Čiže niečo takéto. A z toho potrebujem vypočítať veľké T. Takže do práce. Čiže zase vydelíme z lomeno zk, urobíme tretiu mocninu, urobíme odmocninu. Čiže vynásobte mi to na druhú stranu, umocnite to celé,
treťou mocninou, treťou odmocninou. Alebo si tú trojku môžete dať donútra, pod odmocninou, môžete s ním robiť cokoľvek. No, lebo to sa dá napísať aj ako odmocnina z T na druhú, omega na druhú plus 1 to celé na tretiu. Z lomeno ZK to celé na 2 tretiny. Čiže tretia odmocnina to celé na druhú. Dobre. A pán Juriga, čo sa zmení na tom fázovom? Fázovom zápise. Čiže čo sa zmení na tomto tu? Hej, keď tu bude na tretiu. Koľko bude tých uhlov zmenovateľí? 3. Čiže to zmení. Čiže to je, čo sa zmení? Budú 3 krát bude tento uhol zmenovateľí. Takže opäť. Vypočítame časovú konštantu z obi dvoch vzťahov. Ak sú si podobné, tak je to systém tretieho rádu. A ak nie, tak potom môžeme použiť jeden z tých posledných dvoch vzťahov. A tam už je to jednoduchšie, pretože tam musíme vypočítať dve časové konštanty. Čiže z amplitúdovej si vyrátame jednu, z fázovej druhú, alebo získame systém dvoch rovníc od dvoch neznámych, ktorý nám vždy dá riešenie. A jediná otázka je, či to riešenie dostaneme čo aj kladné časové konštanty, alebo tam bude nejaká záporná, tak vtedy ten model nebude môcť byť použiteľný. Čiže skúsme si čo je ten prvý z nich. Čiže uvažujeme F4, že je Z T na minus DS lomeno T1S plus 1, T2S plus 1, alebo teda, že F4 je omega, je Z, T na minus D omega J, lomeno T omega J plus 1, T1 a T2 omega J plus 1. Čiže ako bude vyzerať amplitúdová časť? Páči sa, ako to bude? Čiže z F4 sa nám stane čo? F4 sa nám znova zvrtká. Áno, kritické zosilnenie, amplitúda sa rovná v čitateli, ostane čo? A v menovateli? Čiže absolútna hodnota menovateľa je súčin absolútnych menovateľov týchto členov. Jasné, hej? A teda, aká je absolútna hodnota tohto člena? A týka sa to prvej časovej konštanty. Čiže T1 omega k oboje na druhu plus 1 a krát ďalšia odmocnina T2 na druhu omega k na druhu plus 1. Tak, a ako bude vyzerať slečna Peterková tá fázová rovnica? Čiže z F4 sa stane čo vo fáze? To
bude ten uhol pi, to je tých našich minus pi, dobre. Z tohto je žiadna fáza, to je reálne číslo, čiže 0. Z tohto je koľko? D omega kritické, dobre. Z tohto je aká fáza? Alebo z tohto. Čiže ideme do menovateľa, takže minus arcus tangens akého uhla? To je 1 omega kritické. Dobre, a čo tento druhý člen? Ten má aký uhol? To je to isté, hej? Čiže zase sme v menovateli, čiže minus arcus tangens T2 omega kritická. No a to už je veľmi problematické, aby sme vyjadrovali T1 a T2 analyticky, čiže dáme túto rovnicu a túto rovnicu dáme solveru, nech nám to vyrieši. Sústava dvoch nelineárnych rovníc o dvoch neznámych. Ak nám vyjde T1 a T2 kladné, tak sme vyhrali, máme náš model. A slečna Černá, čo by sa stalo, keby tu bola dvojka? Keby tu bola dvojka, tak by tu bola dvojka, čo by sa stalo tu? To druhé by bolo bez odmocniny, alebo ja to, nechce sa mi to tam mazať. Dobre, a minus dvakrát, aj tu stane. Áno, to je všetko. Čiže keď čiže tu sú tie prvé tri, čo sme robili. Áno, na dve tretiny. A tu sú tie druhé dva. Akurát ja som dal... Dobre. Áno, minus dvakrát arcus tangens. To je dvojkou. Čiže z týchto dvoch rovníc od dvoch neznámych skúsime vyrátať T1 a T2. Čiže takýmto spôsobom môžeme pomocou autotuningu, pomocou reléhového riadenia v okolí pracovného bodu vypočítať časové konštanty procesu. A to je všetko. Ďakujem.